Děkuji a chtěl bych pozvat posledního přednášejícího této sekce, přednášející, kterou je profesorka Jana Steinerová, která pracuje na Univerzitě Komenského v Bratislavě na katedře knihovní a informační vědy. Dlouhodobě se zabývá výzkumem v oblasti informačního chování, v oblasti informační ekologie, v oblasti vyhledávání. Ta její přednáška tedy bude zaměřená na vyhledávání a na nové postupy při vyhledávání a na vlastní informační strategie. A myslím, že více bych se v tom začal zamotávat, takže nechám na ní, aby přednesla svoji přednášku. Já myslím, že už jsme téměř připraveni. Já ne. Jak upozorním, je to poslední přednáška této sekce, nicméně pak bude následovat ještě další přednáška, která bude víceméně navíc o této sekci zaměřena na jiné téma, to je na téma programu, který by měl sloužit k financování informačních zdrojů, takže prosím neodcházet, potom až skončíme a hlavně potom bude ještě ukončení celé konference, kterou bude ukončovat pan ředitel Albertiny Kmetrha a Vladimír Karem. Takže prosím. Ďakujem veľmi pekne. Dobré poludne, vážené dámy, vážení páni. Ja by som vám rada chcela stručne predstaviť niečo o našich výskumoch na katedre knižničnej a informačnej vedy. Možno nie tak celkom z aspektu komerčných informačných zdrojov a služieb, ale z aspektu nášho pohľadu a niekoľkých takých kľúčových slov našich výskumov, najmä informačného správania a informačnej ekológie. Ale keďže som na tomto fóre, peknom infóre, tak som zasadila túto prednášku do kontextov trendov vyhľadávania. A tých trendov je naozaj množstvo, odzneli tu už mnohé s ukážkami, ktoré teda naozaj naznačujú, že v tejto oblasti sa stále deje veľmi veľa a nikdy je to akoby akýsi nekonečný príbeh. Mňa zaujímajú v súčasnosti práve z hľadiska trendov vyhľadávania kontexty. To znamená to, ako vlastne človek, na jednej strane človek a na druhej strane systém spracúvajú kontext a umožňujú podporu konštruovať význam, ktorý pripisujeme informáciám a ktorý nás potom vedie pri využívaní informácií. Tieto kontexty stručne predstavím z našich výskumov a ukážem vám príklady. Pokúsim sa definovať aj tú informačnú ekológiu ako také základné heslo nášho výskumného projektu, na ktorom teraz pracujeme a ukázať aj niektoré nové prístupy k pojmovému modelovaniu. K trendom vyhľadávania možno stručne z nášho pohľadu povedať najmä to, že nie je to len ten tradičný vlastne prístup profesionálny alebo laboratórny k informačnému prieskumu v súčasnosti, tak ako sme to kedysi učili a napokon akoby splývajú tie dve zvláštne paradigmy, ktoré spolu súvisia, to profesionálne a laické vyhľadávanie. Profesionálne reprezentované najmä profesionálnymi informačnými zdrojmi, laické reprezentované tým oceánom webu a informačného správania mladých ľudí v elektronickom prostredí. Web 2.0 a ďalšie, o ktorých sme tu hovorili, semantický web a poznatkový web, samozrejme sú základnou métou, ku ktorej smerujú mnohé výskumy a mnohé iniciatívy a každá z iného uhla pohľadu. Náš uhol pohľadu, tak ako sme si ho zadefinovali v našej výskumnej úlohe v tej informačnej ekológii akademického informačného prostredia,
je celistvosť, hľadanie celistvosti pôsobenia človeka, informačných zdrojov a informačných technológií v univerze, v oceáne informačného prostredia. Z hľadiska vyhľadávania mnohí autori v súčasnosti hovoria o vyhľadávaní 2.0, dávajú teda tomu také aplikačné prívesky. A ja som sa pokúsila definovať toto vyhľadávanie 2.0 a v podstate som zistila, že ho možno nejakým spôsobom rozdeliť na aspekty sociálneho vyhľadávania a semantického vyhľadávania, vrátane všetkých tých dôsledkov aj štandardov semantického webu, o ktorých sme tu už počuli. Z hľadiska človeka a jeho správania však treba zdôrazniť možno jeden pojem, ktorý ešte nie je až tak celkom rozšírený, alebo nie je až tak často skloňovaný, a to sú informačné stratégie. Teda stratégie, ktoré vedú k tomu, ako človek pristupuje k informačnému zdroju, ako rieši informačné problémy a ako vlastne využíva informačné zdroje. V elektronickom prostredí sa to výrazne zmenilo, tá interaktívnosť vlastne človeka vedie niekedy k lepšej efektivite, niekedy možno aj práve k tej povrchnosti na surfovaní na tých vlnách webu v tom oceáne. My sme v našich výskumoch, robili sme veľké rozsiahle výskumy používateľov akademických knižníc ešte v roku 2002 až 2004 a potom hlbšie výskumy kvalitatívne relevancie alebo správania pri relevancii. My sme sa zaoberali práve tým, ako ľudia a prečo ľudia využívajú informačné zdroje, prečo ich napríklad nevyužívajú, prečo nevyužívajú aj opak, prečo je to už zastaralý pojem, a vlastne zasadili sme to do takého širšieho kontextu informačného správania človeka, ktorého vedie akási, možno povedať až lenivosť vlastne pri tom spracovaní informácií. Chce mať všetko hneď a zaraz a chce to mať ľahko a rýchlo dostupné. Na druhej strane je teda celý svet sofistikovaných technológií a prístupov a vlastne výskumných aktivít, ktoré sa skrývajú pod tým semantickým vyhľadávaním, semantickým webom. My sme definovali ale z hľadiska práve toho skúmania človeka niečo, čomu sa hovorí relevancia 2.0. Zasadili sme to do kontextu toho, čo vlastne človek robí, keď chce dať zmysel informáciám. No a relevanciu 2.0 sme definovali ako to hodnotenie informácie, také hodnotenie informácie, ktoré je poháňané vlastne nelineárnosťou, množstvom kritérií, ktoré sa vždy spájajú jedinečne v tej jedinečnej vlastne informačnej stratégii človeka v kolaborácii a v snahách o filtrovanie toho množstva informácií, ktoré sa na človeka valia. Okrem toho sme ešte vlastne skúmali aj možnosti toho, ako to všetko vplýva na akademické knižnice a informačných profesionálov. A čo to znamená pre informačnú podporu vedy a vzdelávania. A tak, ako to už párkrát odznelo, tiež sme potvrdili, že je potrebné zmeniť ten model tradičnej knižničnej práce a tradičnej práce možno aj informačných profesionálov, byť ústretovejší k používateľom, ale nakoniec aj podporovať vlastne ten cyklus vzniku poznatkov a ich využívania od začiatku, od toho nápadu až po vlastne ukončenie. Ako keby vlastne včleniť tú informačnú podporu do celého tvorivého procesu práce so poznatkami. Takže toľko k informačným stratégiám. No, čo sa týka kontextu, isté, treba sa spýtať, čo je kontext, keď o ňom hovoríme aj na úrovni semantiky, vyhľadávania, aj na úrovni možnosti modelovať poznatky a štruktúry, z
ktorými sa narába ako na strane systémov, tak aj vlastne na strane človeka. Ja som vybrala jednu definíciu kontextov, ktorá naznačuje, že kontexty to sú udalosti, objekty, situácie a faktory rôznorodé, od personálnych cez sociálne až po systémové, dokonca aj kultúrne, ktoré ovplyvňujú vyhľadávanie a využívanie informácií. Tu by som sa možno pristavila práve pri tom, že v teórii je veľmi dobre známa monografia profesora Ingersena a Jergovina už z roku 2005, čo už nie je práve najnovšia, ktorá hovorí, má názov Obrat a hovorí práve o tom, že niečo sa zmenilo. Došlo k veľkému obratu pri vyhľadávaní a využívaní informácií. Naznačujú to vo svojom významnom modeli informačného prieskumu, do ktorého okrem kognitívnych aktérov a množstva funkcií v interakcii so systémami pridali práve tieto kultúrne, sociálne a organizačné faktory, čiže kontext. Otázka teraz nie, ako vlastne s týmto kontextom narábať, ako ho uchopiť tak, aby sme mohli vlastne naozaj dôjsť k lepšiemu využitiu informácií pre človeka vo vzdelávaní, v digitálnych knižniciach, vo vede, výskume. Ja som v tomto príspevku, ktorý teda bude aj text publikovaný, predpokladám, naznačila dva druhy týchto kontextov. Jedna kontext kolaborácie a jedna kontext semantiky, ako trendy, ktoré človeka vlastne akoby vedú, ale aj výskumníkov v oblasti informačného správania a vyhľadávania informácií. Tu je príklad jednej takej mapy pojmovej z našej učebnice, ktorú sme pripravili alebo ktorú sme spracovali v minulom roku a vydali. Má príznačný názov práve informačné stratégie v elektronickom prostredí, ktorá je teda doplnená takou terminologickou bázou takýchto pojmových map. Tie mapy reprezentujú určité témy pre študentov a zviditeľňujú vlastne určité kontexty. Sú to akoby také malé ontologické útvary, ktoré majú naznačiť alebo majú sprehľadniť tú tematiku a majú študentov akoby uviesť do problému. Tak toto je jedna z tých map pojmových ako informačné správanie v elektronickom prostredí, čo na ňo vplýva. Sú tam vzťahy definičné, napríklad vzťah k technológiám, sú tam charakteristiky od tej interaktívnosti až po spoluprácu, sú tam teda rozličné štádia informačného správania od orientačného po hlbšie analytické, ktoré sme identifikovali. Takáto mapa vlastne naznačuje, že kolaborácia sa stáva čoraz viac významnejším faktorom práve pri vyhľadávaní a využívaní informácií. Čo sa týka semantického kontextu, tak samozrejme semantický kontext je dlhodobo skúmaný v informačnej vede už od tých začiatkov, od možno 50. rokov, od automatického spracovania textov, od reprezentácií, poznania v inteligentných systémoch. Nanovo sa objavuje v semantickom webe, ktorý už tiež má svoju históriu v možno až 10-ročnú, ale v súčasnosti sa pretavuje do tých najnovších nástrojov organizácie poznania, kategorizácie a klasifikácie. Z hľadiska budovania kontextu v týchto nástrojoch je najdôležitejšie práve naznačovanie alebo určovanie vzťahov súvislosti. To súvisí aj s tým, čo tu odznelo pred chvíľou, že Tim Berners-Lee povedal, že vlastne tie najnovšie trendy výskumov sú skryté práve v odhaľovaní týchto vzťahov súvislostí, ktoré dávajú kontext vlastne informáciám. A to až do takej miery, že tieto vzťahy a kontexty ukazujeme používateľovi, čo doteraz nebolo vlastne zvykom. Takže práve preto my sme sa aj v tom pojmovom mapovaní začali zaoberať tým, ako sa vizualizujú najlepšie pojmy a samozrejme tých vizualizácií z hľadiska pojmového je množstvo.
semantické siete, sú pojmové mapy, sú myšlienkové mapy, sú ontológie. A to všetko vlastne pridáva kontext a umožňuje prehlbovať tú semantickú stránku vyhľadávania informácií. Toto je zase ukážka pojmovej mapy z kapitoly z našej učebnice Organizácia poznania v elektronickom prostredí. Téma je takáto. A práve naznačuje tie trendy, o ktorých som tu hovorila. Či sú to vlastne ontológie na jednej strane, alebo ďalšie a ďalšie vlastne nástroje, ktoré sú tu naznačené. Podľa čoho vlastne ich môžeme triediť, tieto nástroje, na novšie, na staršie, pritom tie staršie, napríklad aj fazetová klasifikácia už od Rangana, ktorá sa teda v knihovníctve dosť dlho používala, sa znovu a nanovo objavuje v nových nástrojoch organizácie poznania. Počuli sme tu fazetový prieskum. A nie vždy sú tie fazety vlastne to, kto použije tento termín, tak nie vždy je to kompatibilné s tým, tak ako to rozpracovala knižničná a informačná veda. Alebo taxonómie, hierarchické systémy triedenia a tematické mapy a ďalšie nástroje. Takže táto mapa odhaľuje tieto kontexty. Toto je príklad tej učebnice, ktorá teda vyšla s CD-čkom s týmito pojmovými mapami a nazývame to, alebo dávame to do súvislosti teda s témou informačnej ekológie práve preto, lebo hovoríme o ekologickom využívaní informácií v tom zmysle, že pojmové mapy by mali uľahčiť pochopenie vlastne významu informácií alebo teda ďalšie a ďalšie nástroje a sú ekologické v tom, že minimalizujú to kognitívne úsilie používateľa, ktorý spracovanie informácií, čiže pomáhajú mu, vytvárajú mu akési lešenie. A samozrejme je to aj veľmi vhodný nástroj modelovania. My sme použili ako nástroj na modelovanie týchto map software CMaps, ktorý teda bol vyvinutý dávnejšie práve pre oblasti vzdelávania používateľov. A predpokladáme, že teda tieto mapy sú určené našim študentom a že ich budú využívať na vzdelávanie v tejto komplexnej oblasti, v ktorej sa stretávajú technológie a používateľia. Musím sa ešte pristaviť pri slove, pri termíne informačná ekológia. Tiež je to už termín pomerne zavedený v našej oblasti, či už z hľadiska informačného manažmentu alebo z hľadiska informačného správania. A v podstate ide o také stratégie, techniky a prístupy, ktoré by mali viesť k lepšiemu, racionálnejšiemu vzťahu medzi človekom a elektronickým prostredím sprostredkované technológiami. V súčasnosti tam zaraďujeme v tej našej koncepcii práve aj informačnú etiku a informačné preťaženie s tým, že vlastne informačne ekologické stratégie by mali pomôcť redukovať toto preťaženie, ktoré teda dosť často spôsobujú aj samotné technológie, množstvo informačných zdrojov, ktoré sú dostupné. A že by vlastne mali byť informácie, alebo informačná gramotnosť by sa mala práve takýmto ekologickým spôsobom rozvíjať smerom k lepšiemu sieťovaniu vlastne používateľov a informačných zdrojov. Pripravila som aj takýto v rámci teda našich výskumov model ekologických informačných stratégií, ktorý len stručne naznačím v 3 rozmeroch informačného prostredia. A s tým, že naznačuje určité významné filtre, ktoré by mohli informačné prostredie očistiť ekologicky a umožniť človeku zvládať lepšie, riadiť teda to elektronické informačné prostredie. A tieto filtre sú semantické, teda v semantickom rozmere, kolaboratívne v tom behaviorálnom rozmere, v tom rozmere informačného správania a vizuálne, ktoré teda zviditeľňujú lepšie súvislosti kontextu.
Takže ekologické informačné stratégie, lebo taký je názov tohto príspevku, vlastne definujem ako hľadanie týchto filtrov v tomto informačnom prostredí s tým, že informační profesionáli, ale aj informačné systémy, informačné služby by mali podporovať toto filtrovanie smerom teda k používateľovi. Či už na úrovni semantiky, budovaním nástrojov, ale aj zviditeľňovaním kontextov, či už na úrovni spolupráce, sieťovania. Aj knižnica napokon môže byť takou vlastne organizáciou, ktorá zabezpečuje to sieťovanie, či už na úrovni vizualizácie. A pritom všetky tieto filtre pôsobia na dvoch rovinách vyhľadávania informácií, ktoré vlastne tradičný informačný prieskumový model priniesol do oblasti informačnej vedy na úrovni systému a na úrovni ľudskej, teda kognitívnej, afektívnej aj sociálnej celistvosti človeka. Tu mám ešte jeden príklad, ktorý som nedávno našla z knižnice digitálnej Európeána, ktorý veľmi pekne naznačuje práve tie semantické vzťahy, hierarchie a vlastne množstvo ďalších asociácií a iných vlastne súvislostí a naznačuje túto štruktúráciu vlastne pojmovú, ktorá je najdôležitejšia pri využívaní a vyhľadávaní informácií. A tak si myslím, že to je trend vlastne výskumu v oblasti vyhľadávania, takto podporovať a takto budovať digitálne knižnice. Takže ak by som to možno už aj uzavrela, tak by som povedala, že z hľadiska využitia poznatkov výskumov informačného správania je dosť dôležité definovať si tie informačné stratégie, ktoré môžu byť vhodné pre používateľa, či už na úrovni teda semantiky alebo kolaborácie. V semantike a vlastne v takých tých širších semiotických súvislostiach sa preto vlastne výskumy musia orientovať na poznatky lingvistiky, logiky, semiotiky, či už na úrovni pragmatickej alebo vlastne semantickej. Tie stratégie by mali vlastne umožniť pridávať kontext, zlepšovať reprezentácie poznania a umožniť podporiť používateľa, teda človeka v tých kognitívnych funkciách, kategorizácie, klasifikácie, konštruovania významov. Tu je ešte jeden príklad z nášho výskumu, pretože náš výskum informačnej ekológie sa okrem teda tých výskumov informačného správania používateľov a študentov a doktorandov orientuje aj na také experimenty s dizertačnými prácami a diplomovými prácami. Ten experiment je vlastne práve zameraný na to, ako lepšie štruktúrovať obsah a vizualizovať obsah týchto prác. Toto je jedna z tých vizualizácií, na ktorej sme dospeli a ktorá teda vzýšla z frekvencie kľúčových slov, ukazuje veľmi zaujímavé súvislosti, čo sa vlastne skúmalo v našom odbore ako v záverečných prácach a máme to aj časovo, že čo bolo pred 10 rokmi možno a čo bude, alebo čo je teraz, aké témy vlastne dominujú v našej oblasti. Takže kde všade možno využiť výsledky takýchto výskumov v personálnom manažmente, čo je teda veľmi zaujímavá téma, budovanie osobných informačných systémov, ktoré môžu vlastne podporovať človeka v ekologickej informačnej stratégii, pri vytváraní tých účinných nástrojov, organizácie pro poznanie, pri viacnásobnom využívaní už raz vytvorených úspešných stratégií, čo je teda typický prejav myslenia človeka, v rôznych odhaľovaní rôznych smerov výskumov, či už v informačnej vede alebo v iných odboroch a v hľadaní čoraz lepšej organizácie poznania, ktorá v podstate nikdy nie je ukončená. A najvýznamnejším trendom sú tie fazetové analýzy, fazetový prieskum prepojený s jemnejšou pojmovou štruktúráciou.
tým môžu byť obohatené nové služby a produkty digitálnych knižníc. Informačnú ekológiu teda považujem za veľmi perspektívny pojem a dúfam, že keď ukončíme tú výskumnú úlohu, že budeme mať viac výsledkov aj s rozhovormi s manažérmi akademického informačného prostredia o tom, ako vlastne vidia celé to informačné prostredie v celistvosti. Tu je literatúra, keďže som spomínala Inversena, aj teda niektoré tie naše publikácie, prípadne Veda 2.0, ktorú definoval už dávnejší profesor Schneider. Ďakujem vám za pozornosť. Výzkumu v oblasti vyhledávání a můžu nechat prostor pro jednotlivé otázky, pokud jsou. Pokud ne, tak děkuji ještě jednou a